Konferenciu sme začali tým, že sme sa s deťmi rozprávali a učili ich o pôde a jej význame v našom živote. Venovali sme sa zloženiu pôdy a samozrejme rozprávali sme sa s deťmi o živote v nej. Mohli sa dotknúť, ovoňať a hrať sa so vzorkou pôdy, ktorú sme priniesli. Hovorili sme o tom, aká dôležitá je kvalita našej pôdy a ako ju môžeme dosiahnuť a udržať. Mladších, ale aj starších návštevníkov táto téma zaujala a všetci mali možnosť dozvedieť sa o význame pôdy pre náš život a naše zdravie. Naším zámerom tiež bolo, aby návštevníci konferencie pochopili, aký relaxačný a liečivý je dotyk s pôdou pre naše duševné zdravie. Záhradkárstvo sa z rovnakého dôvodu stáva jednou z najobľúbenejších terapií medzi všetkými vekovými kategóriami. Komunitné záhradkárčenie spája ľudí a pomáha budovať komunity. Ďalšia téma sa týkala prirodzenej a zdravej produkcie potravín. S deťmi sme diskutovali o tom, ako sa dajú produkty z našej záhrady spracovať a uskladniť na neskoršie použitie. Všetci návštevníci mohli ochutnať rôzne druhy sušeného ovocia a zeleniny. Nechali sme ich hádať, aké potraviny práve ochutnávajú a všetci sme sa pritom dobre zabávali. A opäť, naše publikum, či už mladšie alebo staršie, sa o túto tému veľmi zaujímalo, najmä pri ochutnávaní tradične spracovaných potravín. Rozprávali sme sa tiež o starých, tradičných spôsoboch života našich predkov a o tom, ako nakladali s potravinami, ktoré vypestovali na svojej pôde. O tom, aký blahodárny je tento spôsob života a ako sa mnohí k nemu vracajú pre jeho zdravotné a duševné benefity. Na konferenciu sme priniesli predstaviť aj tradičné remeslá. Ako prvú sme predstavili produkciu a spracovanie ovčej vlny. Pani farmárka z ovčej farmy porozprávala publiku o svojej rodinnej farme a o ovciach, ktoré tam chovajú na vlnu. Vysvetlila, ako spracovávajú surovú vlnu a na čo všetko sa dá vlna potom použiť. Predstavila tiež publiku tvorbu z ovčej vlny, ktorej sa venuje vo svojom voľnom čase. Deti aj dospelí si mohli vyskúšať, aké príjemné sú hračky a predmety vyrobené z ovčej vlny na dotyk. Pani farmárka vysvetlila, aká upokojujúca a prospešná je tvorba z vlny a aké dôležité je obnoviť a udržať v našich životoch toto tradičné remeslo našich predkov. Mnohí sa zapojili a mali si možnosť vyskúšať prácu a tvorbu s vlnou.
remeslom, ktoré sme predstavili, bolo tradičné pletenie košíkov. Remeselníčka z tejto oblasti nám vysvetlila veľa praktických vecí, napríklad, aké vetvičky používa na svoju prácu. Podelila sa tiež o to, že si musí pestovať vlastné vrby, ktoré jej poskytujú presný druh vetvičiek potrebných na pletenie jej výrobkov. Remeselníčka Elenka vysvetlila, ako tieto vrby pestuje a ako sa o ne stará, a pre svojich poslucháčov si pripravila aj vrbové odrezky, ktoré si mohli zobrať domov a zasadiť si svoje vlastné vrby. Deti sa mohli s vrbovými odrezkami a vetvičkami pohrať a vyskúšať si aj niektoré základné techniky pletenia. Bol to úžasný deň, plný podnetov a zábavy.